Čaute ľudia, vítame vás po prvom natáčaní na mojom serveri s Bloxinom a s Torrentov. Čaute. Čaute. Tak mohli by sme začať. Vidíte, že sme už začali. Máme postavený jeden stonebbrickový domček. Áno, lebo David začal skôr. Tak v česti vidíte, ako máme 45 skla, drevo, stonebricky. Idem pomôcť im postaviť dom. Budeme po celý čas hrať survival. Žiadne givovanie, žiadne veci a tak. Áno, Ako na začiatok sme si napísali kit tools a to je všetko. železné veci sme dostali na rade. Kamenné. Torrentov, No. Áno, robíš hlinu, či nie? Či dávaš ja hlinu? tu narobím. Dobre. A keď tak si príďte na tento server zahrať. IP necháme v popisku videa a je to survival, čiže žiadne hacky, no ako hacky, žiadna PvP zóna, ale PvP tu teraz je, pravde? Boxino, už No. nemám hlinu. Nevadí, však si... Ti hodím ti. No tak, takže PvP tu Díky. nedáme. No a Zabíjať sa nebude môcť, lebo potom hrozí ban. žiadne resky, žiadne frakcie, nič. Proste ako mine. Ale chcem povedať dopredu, že nenapodobňujeme Minuj. Na schvál, aby sme aj my taký mali server. Ale zdechol som, nevadí. Dám Daj back. lomeno back. Ale back tu ide, čiže máte menšiu výhodu. Kvôli veciam. Daj mi ešte 2 hliny. Tak tu si chod nakopať. No ja tak spravím zatiaľ. Hej, Daj tam hlinu. Sorry, skoro som spadol, ty. nevadí. Daj tam hlinu. Drž shift. OK. Mám jednu kocku. Počkaj. Nie, takže mám jednu kocku. Som happy. Dejdi, dáš mi takú kocku, jak má Paťo. No, Boxino. Čo to je jedno? Paťo, jak Paťo. Presne. Nevadí, nechaj, Bloxino. Zase mi takto volá. Ukáž. Dáš mi tie bloky. Ja už nemám, som dal Torrentovi. Idem ťa. Paťo, chceš 23? Hej. Ale ešte sa asi vypeká, neviem. Bloxino potom tak a tu za rovno. Počkaj. Tak to spravím, že... Mám ešte jednu kocku. Hihi. Mám kocku. Vidíte, tu budeme kopať také akože ťažbáre na kameň. Možno nájdeme aj nejaké dia, to ešte nevieme. No a keď tak sa nám ozvíte a nami môžete natáčať, ale nejaký skúsenejší. Tento Ktorí Torrentov majú vytvorený channel. ani nemusia, len Torrentov hrá dlho Minecraft, ale je mladší, ale toto. Minecraft vie dosť veľmi hrať. Za to, že je malý. Počkaj, dáme tu na takú menšiu vežičku. Si spravím potom, že... A to ešte nám stonebrick. Vyhľadková väža. David, daj mi 64 také kamene. Nemám. Treba ísť pod so mnou kopať Torrentov. A ja idem. Tu do ťažbárne. Tu je.
snažte sa nepodkopať sa. Nie, jak mravce na jednej kope. Ale počkaj, tak tu hore má setnuté. Ja. Ja nemám. A potom Tam- si dáme TP. TPA. Pretože TP tu nefunguje. Sorry, Kiko. Nevadí. Mám uhlie. Bloxino. Tedy mám uhlie. OK. Nepodkopuj mňa. Možno sa nám ešte pridá jeden hráč. No tak to bude ako lepšie. Lebo ale zas bude mať tam, ako keď sa niekto pridá, tak veci dáme. To na druhej strane. Môžem... Jedno HP mi ostalo. Nechoď za mnou, sorry. No super. Tak poď TPA. TPBL. A daj mi veci. Čakaj. Kde si, tu si? No tak ja už mám staga 30. Ok, díky, stačí. Nie, riadne akože 30, poď ma cíčať. Ty si hovoril, že nehreš. Mám také akéby huby. Tebe. Tak som mal Bloxino, koľko máš kameňa? Ja? Stad 27. Ja 2 staky aj 10. Našiel som asi Iron. A ja 16 do toho, lebo Ja Paťo také mi... bugy, že Lebo Paťo Iron. ma zabil. Máš iron? Nie, som mal bug. A potom jak ideme? Máš niekto toto? Aha, máte niekto, ako sa to volá? Torče? Hej. Hodím vám dole. Ja počkaj, už nemusíš. Ja som vám vyhádzal dole niekoľko. Zišlo? Zapálim tu, hej. Sorry, Paťo. Nezahasuj, aby bolo svetlo. Kill. Ej, ja som nezahasil. Však to nevadí. Príjmeš Bloxino TPA? Ja teraz neviem, lebo tu sme veľa. Lebo tu sme už dvaja a tu sa potom už nevidíme. Tá urob Nevieme jednu, potom- urob o jeden blok širšie, alebo o 4. Poď. Poď tam, vedľa troška nás. A ja už som sa podkopal celkom dole. Nevadí, idem tam. Sorry. Pribudol nám hráč, takže ja idem kopať rovno. Takto. Nie, nerob. Sa mi zničil krompáč. No tu máš jeden. Kiko, máš? Torrentov máš? Ešte mám Kop tam, jeden. tu kop. Tu tak Blok? kop. Bloxino, No, ty ešte máš toho železo. hej. Tak nevrátil by si mi Ja ho, mám prosím. toho dva, Paťo. Hej, Digon. 2 mám železa iba. Tak nič. Bude stačiť. Tak vytvorím tu pec. Tu? Nie, netreba. A máš tu? Ja dobre, nič. Paťo, skade máš zapalovač? Som si vyrobil. Aha, lebo som ti dal aj moje uhlie. Nie, lebo to bol flint. A to ja neviem, skade mám kopať. Tu je voda. Ale toto, čo je štýl, čo som ja spravil. Horí oheň a horí... Kúkaj. Voda a horí oheň. Lol. Štýl. Nie! Zabíja ma to tá malá zmrďa! Paťo, ja som kill! Help!
Jej, jaskyňa. Nie, nie, Kiko. Už som dal jednu, už sa neboj. Nemáte jedno železo? Ja nie. Ja nie. Ja mám len nejaké vyhupa. Potrebujem iron. Hej, ty humaj. Hej. O, to z hora tečie. Ja som už tu. Treba to zastaviť. Ja nevidím nič, Nezastavujte, treba železo, aby sme mali toto. Ale ja potrebujem fakle. Poď to, Rento. Dám na Paťa. Dobre. To by bylo, ksino. Ja sa idem vyberať aj tak z druhou cestou, čiže... Idem dole. Ďakuj. Wow. Tiež niečo tu je. No, na čo tu je? Počkaj. Wow, uhlie. Okej. No, Ja idem dole. a ja mám jak. Aha, ja idem vedľa teba. Prv treba suroviny a potom možno po čase si urobíme taký, akože, také ako dedinu, domčeky. No. Diamond! Máš dia? Nie, ale... No, ja nemám kromb. Máte dia? Ja nie. Paťo, poď tebe. Na čo? Poď. Primi. No, Tam. ty Gončo našiel? Čo? Pozor, Kiko. Počkajte. Máš Iron Krum? Nie. Kiko, pozor. Kiko. No. Počkaj. Tu poď. Tu Vykopme sa to. posuň ďalej. Ale iba jedno to je. Nevadí. Kiko, hoď mi to železo. Čo? To nejdi. Áno, Toto? áno. Tu na. Počkaj, to mám ti hodiť. Paťo, a ty mi daj to jedno. Nie, ja som spadol do vody. Do diery. Mne treba to jedno železoblok, syno. Tak si vypeč. Ale iba dve mám. Paťo, daj, ja dám. Daj, ja mu dám. Ja mám jedno železo. Daj mi to druhé. Ešte jedno mi daj. Jedno mi daj len, lebo to... No už mám dve. I to pána toho. Paťo, ha. Daj to, daj ti to. Ha. Kiko, no tak hoď. Počkaj. Ďalší emerald. Hej. To už bude môj. A tam ten bude môj. A jak sa mám dostať tam hore? Jak sa voláš, Davey? Mám jeden emerald. A jeden je tiež môj. Čo Paťo našiel taký? A ja mám jeden. A ja mám tam. Aha, Paťo. On má v ruke! Davey, daj mi môj to ten krum. Daj mi krum, ja vám potom ho hodím. Ale to môj bude emerald. Ti ho Dobre, vykopem. to bude tvoj, ale ja chcem tam ten krum. Počkaj, ja ti ho dám, lebo spadol mne, tam je. Tam. Kiko, však si toto navzájom požičávame. Čo? Fajne som zakopol. Tu mám 21. Ja mám dve fakle a jedno uhle. Kto potrebuje jedno uhle?
A sa to kto zapálil? Toto zapálil. Ja. Však to nechaj. Nie, ja som to dal preč. Pozor, Voxy. Iron, Digiva, ide vykopať, že tu dám toto, nechaj mi to. Ok. Diktoka, jaj. Aj tu je Iron, to je môj. Omogo, kde mám? Ty si mi zobral jedno. Nie ja. Hej. Ja mám svoje, ja nemám tvoje. Ja tu nakopem. Vedľa vás. Ja mám 6 Irony. Pozor, soky. Počkaj. Dej, pozor. Sorry. Chcel som na svetlo. Kedy ty horíš? Hej. No už nie. Ja už mám... Ja mám toto, 6 uhle a 2 cukru. Kto chce uhlie TPA? Ja. Kde si? No dávam. Tu máš, kopaj, veľa. A vidíte, nečitujeme, proste hľadáme. Železo. Koľko uhle tu mám? Plno uhle tu mám. Emerald! Daj mi krum. Ti vykopem. Máš. Ja. Emerald! Páči, máme emerald. Paťo! Bloxino! A dia máš? Dia nie, lebo to není. Ty máš, Paťo. Som sa pomýlil. Nie. Ja mám už 14 Iron Ore. A ja mám 24 uhlie, 2 cukru A ja a mám 2 47 emeraldy. uhlie, 45 redstone. Ja mám 2 emeraldy. Som našiel. Mám jednu faklu. Pozor. A tu daj. Tak to nevadí. Iron. Zasa iba vykopem a Iron. Nechajte mi. Idte head. Ja som. To moje Iron. Pozor, Kiko. Na. Lebo chce kradnúť. Cigán. No na čo mi, keď mám 14 Iron Ore? Čak, dej. Tomu, Kiko na je čo za mi tebou. kopeš? Emerald Nekopí. som si našiel. Naspal kope. To nie ja som kopal. Nie, a tvoj skin som videl. Táto Kiko bol. Ja tu kopem. Hej. On bol za tebou. Ďalšie. Sorry. Hej, Paťo! Oh. Stráž mi potom veci. Keď zomrem. No, nezomrel som. Kto je pán? 8 gold. Pozor! Mám 8 gold ore. No ja idem na home. Dej, ja už idem na... idem stavať, no. A ja chcem ísť na home, ale neviem jak. A David, si na home. Kiko, poď TP. Ale dole mi to nejak sekalo, ale tu mi to Veľké D. seká.
To je jedno. Paťo, Potreboval by som. jedno, toto 14 a toto 8. A ja 18 mám Ja aj. idem na tebe bal. Bloxino. Potrebujem drevo. Ako Tam je vidíte, sme hore. Ja idem ťažiť drevo. Ale nemôžem ísť. Môžeš. Mám 32 dreva. Ale spracovaného či nie? To je jedno. Tu máš. Paťo, Dobre. a čo mám zo toho zrobiť? Aha. Nekradnite mi potom železo a zo spodu iron. No, zo zvrchu železo a zo spodu zlato. Nekradnite. A ja si potrebujem vyrobiť. A čo? Mám pec. Paťo, chceš pec? Tu máš. Tu mám pec a ja. A ja mám pec. Bloxy, no. No. A nebudeme akože si tajiť veci. Bude jeden taký spoločný dom, okej? Toto nie, my budeme mať ok. No, ale, Ten môj, my budeme mať ten Bloxino a ja. Nebudete tu mať v ňom čestky, budú v jednom spolu dome budú čestky všetky, okej? Však aj, ale budeme tu mať český však. Nie, v truhlárni budú. Ale nie, ale my chceme aj mať, že toto. Čo? Ako aj vlastné veci. Nie, čo robíš? Takže okolo, nie? Nie. To máš krom vykop to. Počkaj, ešte spravím česky. A nekradnite poloso, hej, tie irony zo speciála tebe. A nekradnem. Kde sa ti pečú? Iron. Poloso nekradnite. Čo? A ja sa len Ja vám nakúknem. potom dám, keď vám bude treba len ako toto. Ja sa len kúknem. Fakt, Paťo. Ja nič nebudem brať, fakt. Ale, Paťo, to z čoho si vy... No. Nebudeme bývať my tu tak traja a pod zemou budeme mať autofarmu, truhláreň. Počkaj. Potrebujem vypracované drevo. Tak ja nemám. Kto má vypracované drevo? Ja len čakaj, tu máš. Daj mi. Díky, Broňa. Bloxy, no ja rozbijem svoj dom. Nie. Hej, budem bývať s vami, aby sme mali aj stombriky všetko. Viac. No ok. Vykradnete. No nič. Čo sa Vykradnete, pasnete. Je tak. Kiko, Torrentov, daj tam kamene. Ktoré kamene, čo? Kamene tam daj, aby sa vypiekli. A ja nemám... A tam kamene. No, ale to budú moje kamene. Spoločne, však stávame dom. Aha, ok. Moje 32, aj tvoje 32. Ok? Spoločné kamene. No, Ty kokos, to skade máte truhle? som vyrobil. Jo. Toto to ani nebude treba. Opúšťame svoje milované miestečko. A ináč si mohol nechať ten dom. Nevadí, tá už A povieš nejaké toto, že... Tá už nič.
máš železo? A ja mám jedno železo. Potom pôjdem ku vám, Paťo. Ale tie čestky nebudú tu. Tu budú. Nie. Budú pod zemou v truhlárni. A budú rozpísané cedulky, čo kde je. Dobre? Tak už mám kopať taký podzem. He? Dajdy, Nie. ja mám 25 vypracované dreva. Čo mám vytvoriť z tohoto? Mám 14. Krompača na rade. Neviem, môžu. A zoberiem si aj tvoje struhle, to jedno. Paličky zoberiem. No, som vypiekla. Iron. No, takže paličky, koľko paličky, kde sú? Som vyrobil 4 krompače. Aké? Iron. OK, dáš jeden? Áno, aj 2 ti dám. A ja mám ešte 3, lebo som jeden mal v česte. Toto tu, toto sem, toto sem, toto sem. Bude to takto zoradené. Drevo bude v spodnej česte. Kto si prosí stejky? Ja. Bloxino dostane 5. Roxino, No, to skáďte našiel ko ironu. som si naťažil. Bloxino, poď tu. Ty kokos, a mne nedáte jedlo do... Tu mám. This is stack. Pane ťa, Paťo dáva. Nedám. Čak, máš ty. No, tu No. sú. Dobre. Tak ja už mám 56 stónu. Stak aj 11. Stak aj Ale 28. teraz budú zombici. Kto potrebuje 2 palice? No. Takže asi na dnes to bolo všetko. Áno. No a uvidíme sa pri druhom dieli. Tak, čus. No, Čaute. tak čaute.